Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim. Ďalší diel pod série Codiri React.js. Venujeme sa tu tréningu začiatočníkov. Sme v kapitole cykly a čaká nás level číslo 3. Máme veľkú databázu jazdcov Formule 1 a chceme túto databázu trocha okresať. Chceme zobraziť iba zoznam majstrov sveta. Tá databáza, to je príliš nadnesený výraz. Tú databázu máme v tvare pola, objektov. Každý objekt má vlastnosť meno a vlastnosť, či je daný jazdec majstrom sveta. A ak je, tak je tam hodnota pravda, inak hodnota false. Máme tu už funkciu svetoví šampióni alebo majstri sveta čiastočne pripravenú. Najskôr odfiltrujeme tých, ktorí nie sú majstrami sveta. Zostane nám iba zoznam majstrov sveta a tých majstrov sveta máme jednoducho vypísať, nič špeciálneho. Takže dáme si kľúč. Kľúč bude meno jazdca, driver name, no a jednoducho to meno aj vypíšeme. Nič komplikované, pretože to, čo bolo troška ťažšie, je už pripravené. Je pripravená funkcia filter, aj funkcia map.